Čaute ľudia, dneska tu máme ďalšie video s Alankom. Je to môj brat, ako som spomínal v minulom videu. Alanko, pozdrav! Ahoj! A dneska spolu budeme ochutnávať San Pellegrino drink. San Pellegrino je talianská značka a je to bublinkové. Je to pri chuti pomaranč a granátové jablko. Takže ideme to otvoriť. To krásne bublinkuje. Nalojem najprv trochu Alankovi. Dobre. A potom sebe. Je to také červenej farby. Ideme takto. Áno. Takže poďme to ochutnať. Máme takto. Áno. Poďme to ochutnať. Alanko, ako ti to chutí? Koľko bodov z 10? To je fajn. Dobre. Je to proste také sladké. Aj to granátové jablko je tam cítiť. Aj greb. Je to výborné, veľmi mi to chutí. 10 z 10. Prečítame si ešte zloženie. Zloženie: pitná voda, pomarančová šťava z koncentrátu 10%, cukor, šťava z koncentrátu z granátového jablka 5%, oxid uhličitý, koncentrát citrónovej šťavy, pomarančový extrakt 0,1%, koncentrát červenej brkvy, prírodná aroma. Takže, ak sa vám ďalšie video s Alankom páčilo, tak dajte like, komentár a odber, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Zatiaľ čaute.